Volám sa Vladimír Kostelánsky, mám 21 rokov a moja tvorba sa zameriava na výrobu chladných zbraní, v ktorých kombinujem históriu a mytológiu. Pri tvorbe kombinujem historické a moderné techniky spracovania. Napríklad pri výrobe čepelí používam zásadne techniku tradičného kovárskeho zvárania. V prípade rukovetia pozdiel sa špecializujem na odlievanie farebných kovov metodou strateného vosku, na prácu s kožou a na drevorezbu. Špecializujem sa na severskú slovanskú a keľtskú mytológiu. Každý môj výrobok symbolizuje postavu, bytosť či udalosť z určitej mytológie. Poukazujem na mytológiu dekoráciou, kresbou ocele na čepeliach, zriedka tvarom, avšak výrobky zvyčajne inšpirujem historickými originálmi, čo je veľmi dôležité. Každý aspekt tejto práce závisí odo mňa, od kresby návrhu cez kovanie, tepelné spracovanie, brúsenie, až po dekoráciu a finálne naostrenie. Všetky moje výrobky sú plne funkčné a ostré, čo je veľmi dôležité, nakoľko ich môžeme považovať za funkčné umenie, ktoré z časti oživuje mytológiu. Pomedzi chladných zbraní ma fascinuje najmä meč, pretože meč môže byť pozitívny a svetlý, ale rovnako aj negatívny a temný symbol. Môže životy chrániť, ale rovnako aj brať. Z pohľadu na mytológiu je meč veľmi výnimočný predmet, pretože robí hrdinu či boha jedinečným a v určitom aspekte veľmi mocným. Pre jasný príklad moci meča môžeme použiť postavu boha Freyra zo severskej mytológie, ktorý stráca svoj meč kvôli láske a to nakoniec stojí život počas Ragnaroku, ktorým sa v severskej mytológii označuje koniec sveta.
Práve pracujem na výrobe mýtického belského meča menom Geert. Tento názov symbolizuje dávne veky, do ktorých tento meč patrí. Význam tohto meča je veľmi špecifický, pretože symbolizuje prepojenie medzi druidami, drakmi a keľtským ľudom. Znázorniť toto prepojenie je pre mňa z časti problematické, pretože sa snažím zamerať na vyobrazenie jedinečného významu draka v keľtskej mytológii. Drak je najsilnejší druidský a keľtský zvierací symbol. Je to strážca brán do iných svetov, tráči oheň, očisťuje a znovu zrodzuje. Význam draka je veľmi unikátny a preto je náročné ho znázorniť. Kresba ocele na jadre čepele tohto meča poukazuje na šupiny či dračiu kožu. Ochrana ruky a hlavica obsahujú tváre druidov, po bokoch keľtské uzly symbolizujúce ľud a na konci vlastne dračie hlavy. V strede rukovete sú vyrezávané keľtské uzly trojice, ktoré poukazujú na prepojenie týchto troch aspektov a taktiež môžu symbolizovať v tomto prípade aj dračie srdce. Pre mňa ako pre výrobcu je veľmi dôležité preniesť svoju predstavu výrobku na papier skôr, než sa pustím do práce. Rovnako dôležité sú ilustrácie a popis, ktorý k výrobku patrí. Ilustrácie mi pomáhajú predstaviť si prostredie, do ktorého výrobok v určitom zmysle zapadá, ale taktiež hrdinu či boha, ktorému tento predmet z mytologického hľadiska náleží. A nie len vlastne táto unikátna kladná zbraň, ale aj ostatné atribúty, ktoré robia mytologickú postavu jedinečnú. Thank you.
Veľmi si cením slovanskú mytológiu, pretože žijem v slovanskej zemi a môžem povedať, že táto mytológia je dedičstvo po predkoch tejto zemi. To, o čom rozpráva slovanská mytológia, ma inšpirovalo práve k výrobe meča boha Striboga. Stribok bol staroslovanským bohom vetra a búrky. Jeho meno bolo pravdepodobne podľa zdrojov odvodené od striebra, preto som použil striebro na výrobu komponentov tohto jedinečného kusu. Mojím cieľom bolo dosiahnuť, aby tento meč dával naozaj jedinečný dojem, viem, ako keď chladná búrka prichádza od mora. Ako historická predloha pre tento kus poslúžil historický slovanský blatnický meč. Thank you.
To, čo robím a to, čo vytváram, dáva môjmu životu iný rozmer. Túto vášeň so mnou zdieľajú aj starší a skúsenejší majstri z rôznych kútov sveta. Napriek tomu, že som samouk, si veľmi cením, že môžem s týmito ľuďmi komunikovať a vymieňať si poznatky o tomto remesle. Pre mňa ako pre človeka je úžasné, že môžem zrealizovať a zhmotniť niečo, čo sa spočiatku rodí iba v mojej mysli a predstavách. To najkrajšie na tejto práci je, že z časti zhmotňujem mytológiu. Teda na výrobok ako taký sa nepozerám len na ako sekeru, nôž či meč, ale ako na zhmotnenú časť mytologických príbehov.